pivovaru Tří rúží sme sa vydali o pár ulic ďalej do pivovaru Staré mesto. Pivovar fičí od roku 2019 a jeho krásne pivničné priestory a rustikálny nábytok a celkovo pokojná atmosféra pôsobila ako balzam na dušu po ruchu Prahy. Dobre, atmosféra je jedna vec, ale poďme k tej dôležitej otázke. Aké mali pivo? 11 Light bola fajn, ich špeciál, ktorý mali ale, bol v tom lepšom prípade priemerný, avšak hlavnou hviezdou večera bol definitívne Ležák 12. Spolu s výbornou obsluhou, perfektnou cibuláčkou a dobrými cenami môžeme iba odporúčiť. Z pivovaru Staré mesto rovno na náplavku, kde nám Tibor ukázal, kde je pivovar Staroprameňu. Tam sme však nešli a pokiaľ spoznávate túto radu, viete, že sme v pivnom komplexe zvanom Ufleku, jednej z najvychytenejších a najturistickejších pivární, alebo ako sme to my nazvali, Pivniland. Akože od Disneyland. Pivo je tu také pre masy, keď tak odporúčam to tmavé. Jedlu dávame 3 knedlíky zo 6 a čo sa tu naozaj oplatí, je ich domáca medovina. Aj tá spôsobila, že zvyšok večera je nejaký hmlistý. Na druhý deň sme absolútne svieži a definitívne pripravení piť ďalšie pivo vyrazili do ulic Prahy už skoro ráno. Cestou na raňajky sme narazili na mexický trh na Americkej, čo je krásny príklad toho, že v Prahe môžeš čakať všetko. Hlad nás však nepustil a ja viem, že toto video má byť primárne o pive, musíme vám však povedať o mieste, kde sme sa naraňajkovali. Oh my je typické raňajkové bistro, ktoré nájdete v každom meste, ale oh my god, to jedlo bolo vynikajúce, ja som prvýkrát vyskúšal šakšuku, čo je vlastne také blízkovýchodné lečo. Pivo však nepočká, tak sme naskočili na šalinu, alebo ako tomu hovoríte v Prahe. Ja viem, čo som spravil. A hurá do kopcov na malej strane. Schválne, kto z vás uhádne, ktorý pivovar si ukážeme v ďalšom dieli.